poprial, ja som teda nie veľký, ale aký taký fanúšik, tak nech naši vyhrajú, s tým nie je problém. Ale predtým, ako tam pôjdete a budete fanúšikovia skandovať, aby vyhrali, dovolte, aby sme nám povedali, že prečo sme vlastne tu. Sme obsadili pozíciu, lebo bezmocnosť je obrovská. Arogancia ľudí, ktorí vládnu tejto krajine, je obrovská. Možnosti sú už minimálne. Čo sme mohli, sme vyskúšali. Ľudia, ktorí majú aké také páky v sebe, tak čo mohli, vyskúšali. Toto je jedna z posledných možností. Ako upozorniť na to, že v tejto krajine je niečo choré. Prosím vás pekne, za komunistov, keď sa stavala nejaká veľká verejná zákazka, tak pomimo pribudol rodinný dom. To sa tolerovalo. Dneska, keď sa stavia veľká verejná zákazka ako tento zimný štadión, tak popri tom vznikol tento hotel. Viete, čo je zaujímavosťou tohto hotela? Že je spájaný s ľuďmi, ktorí rekonštruovali zimný štadión. Že za týmto hotelom je budova, kde sídli firma, ktorá dodávala predražené CT do Piešťan. To sú vzácne zhody náhod. V tomto hoteli a týmto hotelom sú spájaní ľudia, ktorí teraz prebiehajú účelovú reštrukturalizáciu firmy Váhostav, na konci ktorej budú poškodené 1200 veriteľov, 1200 nie ľudí, jednotlivcov, ale 1200 firiem, ktoré častokrát zamestnávajú desiatky a stovky ľudí. To znamená, bude poznačených tisícky ľudí účelovou reštrukturalizáciou. Ľudia spájani s týmto hotelom, ľudia spájani s rekonštrukciou tohto zimného štadiónu na verejných zdrojoch doteraz získali zákazky v hodnote viac ako 1 miliarda eur. A nebolo im dosť. Vážený, 1 miliarda eur je 30 miliard korún. To sú obrovské peniaze, to sa nedá mi spočítať. A napriek tomu im nebolo dosť. Nebolo dosť. A zistili, že keď budú mať politické krytie, tak si môžu dovoliť ďaleko viac. Môžu si dovoliť nezaplatiť faktúry. O tom to je, vážený. Teraz hrajú inú hru sami. Nie, že zoberú z toho, čo nikto nevidí. Zoberú z toho, čo dodáte. Dodáte to na stavbu, podpíšu vám papier, nezaplatia vám to a dostanú od súdu papier, že je to legálne. Toto je, čo teraz prebieha s ľuďmi, ktorí sú spojení aj s týmto hotelom, aj s rekonštrukciou zimného štadiónu. Ak to chcete čiastočne zmeniť, tak príďte v útorok, keď bude ďalší zápas, príďte prosím o hodinu skôr, povieme si viac. Tých možností je strašne málo, niekto si myslí, že nemá to zmysel. O čom to je? Je to o tom, že pokiaľ sa nepostavíte, pôjdu ďalej. Verte tomu, už nestačia verejné zdroje, už nestačia eurofondy, už im zachutili peniaze konkrétnych ľudí. Už sú v nich, už sú v vašich peňaženkách a pôjdu ďalej. Majú politické krytie, nikoho a ničoho sa neboja. Toto je jediná na hrade zúfalosti akcia upozorniť na to, že v tejto krajine je niečo choré. V tejto krajine účelovo reštrukturalizujú obchodné firmy, na konci ktorého sú poznačené tisícky ľudí, ktorí nedostanú zaplatené za robotu. A sú to posvetí a politické krytie povie, bude to bagatelizovať, bude hovoriť, že to je normálne. O tom to je. Ak to chcete aspoň trošku zmeniť, ak chcete zabrániť tomu, aby túto krajinu načisto rozkradli, ak chcete zabrániť tomu, aby prestali okrádať ľudí, tak príďte v útorok o 6. na tento protest, ten protest aj tak volá. Zastavme rozkrádanie krajiny, zastavme okrádanie ľudí. Útorok o 6. To príde, keď nepríde, nech sa páči. V tejto krajine sa veľmi dobre vládne. Nie je lepšia krajina na vládnutie, lebo táto krajina je plná krčmových hrdinov. Hrdinov po 6. pive, ktorí začnú hovoriť, čo by urobili keby. V tejto krajine není lepšia krajina v Európe na vládnutie. Tu sa lúze darí, tu sa lúze a ľuďom, ktorí chcú darí, lebo vedia, že nemôžu rátať s tým, či musia rátať vo Francúzsku, vo Švédsku a v iných krajinách.